Okay. Takže nazdar ľudia, som tu ja Dumil alebo Ludo, teraz vás vítam u natáčania Behind the Scenes videa Battlefield 3, 4, 3 do spodniky narody. Ja som režisér First DP Kulmu, sú kameramani a hra je tam aj môj brat. A tak, ja tam tiež hrám, aj First DP tam hrá. Dúfam, že Kulmu už tam bude nehrať. A tak, aj budem ho zobrať, ešte musím povysávať byt sa štyrko z občianskej, hej. Takže, idem sa vykokot. Štyrko z občianskej, keď už tak z fyziky. Dobre, tak vidíme sa u ďalšieho strihu, to už aj s First Dipping zrejme. Idem na šali. Čus! Tak, už sme tu, dámy a páni. First Dipping. No ne, ešte nevidím. Das ist ein Brüssel. Ein Problem. Du bist schon so mal aus Deutschland zu machen, du. Ja, man, er will ein Brüssel. Ja, ja, ja. Du bist doch hier, ich so, ey. Takže ja si dám maskač na seba a uvidíme sa potom ešte, dúfam, že už aj sním konečne, hej. Takže zatiaľ. Respekt. Čaute ľudia, teraz som tuto u First DP a... Ja som sa toho dotkol, hej. Frajer. Ja som tvoj fanúšik, pozeraj, ja som u neho. To je keby som bol u Goga, tam som už bol. Tak to tiež to tam vyzeralo. Tiež tam mal počítač. Lenže asi šesť... Aj klavíš zoberem? Nahráme soundtrack. Klavír aj... Behind the scenes, jak to asi vyzerá? Teď sa chystáme urobiť ďalší projekt. A budem v tom mať veľkú rýt. Ako vždy. To má mať za rada. Pozdravujú do videa. Daj pokoj. Už ne, asi. Dobre. Takže čaute ľudia, som tu na Dumiš, alebo Ludo, je tu so mnou First DP. A vítame vás u tohto videa. Teraz zase pokračujeme Behind the Scenes. Momentálne sme už v akčných oblekoch, vidíte to. Ja budem hrať snajpera. Toto je štyrko, ktorá by a toto je First DP, hlavná postava. Ten zomre nikdy. To je celebrita. To je druhá vec. Dobre, inak mimochodom lieta vrtulník a my to tu máme prenajmuté, takže nič neprofesionálne by sa nemalo stať. Tak. To bola jedna z neprofesionálnych. Nič neprofesionálne. Nič. Tak, tak. Dobre, a tu mám dezerta, púzdre, na vestu, ktoré nemám. Nevadí. Jebaný strom, piče. Dobre. To bolo profesionálne. OK, takže vidíme sa u ďalšieho strihu, kamaráti. Takže sme tu dnes teraz na patrii. To by dvaja točíme. Ideme točiť. Ja strašne napíču prednú kameru a... Prednú kameru úplne a... som sa ujebal. No tú kameru, ktorú by som normálne takto točil, tak to mám strašne ako kotlu, preto celé to škrabané a takto... To si zadnú kameru. No a ja to točím zadnou, lebo kvalitka. Lebo kvalitka. Vidíte tu kvalitku, Hello Kitty mobil a tak. OK, takže... Teraz sme už len začali... Vybalovať. Došli sme teraz len sem, takže už začíname pomaly vybalovať na veste. Tuto máme Matúšov vestu. Toto je absolútne profesionálne zaradenie na krv. No. Toto, takže... Po 500 tisíc eur. Za 500 tisíc eur. Poďalej, čo tu máme? Kristova piča. A tu má M4, ktorá mi odpadla pred pažbie, takže v pohode. To je MP5-ka. MP5-ka, sorry. Omelil. MP5, give it to me, that shit. First person! Nope, nope. Sorry, man, sorry. I'm not doing that. Takže tak toto zatiaľ vypadá a uvidíme sa pri ďalšom strihu. Hej,
dámy a páni, teraz zase... Už sa to začína, došiel Rasťo, môj brat, ktorý už povysával 4 izby a celý byt. Potom tu je Milanko, drsný gaďo a Gregor, najväčší boss bossov, a.k.a. Gregor. Inak, kto dostane headshot na hlavu? Ja dostanem headshot na hlavu. Budem musieť podstúpiť toto. Čo to je? On je na... Sirup. Na krv, no. Ale vyzerá to inak dobre, na krv. Matúš? No. Je ti zima ešte? Je mi horko. Kokot... Ešte keď dávame pauzu. Je ti zima ako hovado, ty kokot. V ruskom filme. Niekto došiel. Čeče! No ahoj, môj pekný. Ne. To pozorujeme? Ukážem šoky, ale... SS-ak. NETA! Kto došiel? Nikto. Dobre, takže ideme na ďalšiu scénku. Ideme pomaly na ďalšiu scénku a uvidí sa, jak to bude. BAM! Dobre, kokon! Ty to vrátil. FIGHT! Ne. Ni. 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 Čiže keď sme si slyšeli, to som si zabral tú cigaretu. Počkej, to máte Matovedu? Poďme sa Milano do Yukonu. Dáš mi jednu? Nie, ty nemáš na červené. Brátu, daj mi. Ty nemáš na dobre tvrdé cigarety. Čo ti jebe, ja už idem na tvrdé, daj mi jednu. No jasné! Kopka, ešte jedno. Popros. Prosím. Ako pekne prosíš? Moc pekne, prosím. Pekná teba. No a pozeraj. Dobre, daj. Máte chceš? Ní. Dobrý. Počkaj, to bylo. Ní. Si tu zajevaný, odstěny. Ní. No, lepší. A to si najkurva. Počkaj, to musíš takto, aby... Raz to dojde, áno, poď, jebem na to, stočím to týmto. Čo? Koľko by si tam to vyúkoli? Píče. Koľko, ale doma sme si budem môcť predstaviť, ako to bude vyzerať. Ja to vytočím. Poď ešte bližšie. Stočím to s týmto. Ale pojď si bližšie. Jak bližšie? No nebudeš tu kameru rozdielať to, pojď bližšie. No jasné, však toto keď... No tak, no tak. Tak, toto máme na to, aby nás nezrazil vrtulník. Ja mám pásku, mňa nezabije. Alebo si prídeš divákačko, ne? Ty toto takto. Pekné, mám to zachytené. To bolo pekné. Víš, aký tam včera rým, oni samo? Počkaj, jak to bolo, že? Točí sa mi hlava, vane sa mi nedala. Točí sa mi hlava. Ale myslel odpíš, že mi nedala, vieš? Točí sa mi hlava, vane sa mi nedala. Ale má tá rača? OK, takže dámy a páni, teraz vlastne už dlhšie skončila kamera a tuto s Matúšom, First Dipim, sme točili nejaké vtipné skeče, stenky. Stenky, počkajte si ich z tak do dňa. Do dňa by mohli byť, no. No, ak tento tvoj random vlog vyjde do dňa. No. Nevadí, takže už ste ich videli. Čo poviete, fajné boli? Čo je, Minko? Boli dobré? Dobre. Starý známy, ej. No Imino, boli dobre! Boli dobre, ty kokot! Hej, boli! Tak to je fajn, díky, kamo! Vidíte, bude, že chlapci sa rozprával s telefónom. No poď. Posledná vec do videa, na vodek rozbaliť konto. To je všetko. Čo? No, vidíte, ja som sa kamarátovi som a chcel povedať, že internet je fajnový. Pretože internet je najlepší. Môžeš to mať za teraz. Chlapče, ja ťa mám rád. To porno si tam
Já tě ještě točíš, dobré, už to píp. A internet liči. Ahoj, šampion. Ahoj, šampion. Čau.